Ahojte, rozhodla som sa, že pre vás nakrútim video a nebude toto sľúbené video, ktoré som vám slúbila už asi 3 alebo 4 mesiace dozadu. Ja sa vám za to chcem ešte raz ospravedlniť, ale naozaj som nemala čas ich vypracovať. Prišlo mi strašne veľa otázok, ale toto video je o niečom inom. Rozhodla som sa, že vás chcem potešiť, teda aspoň 3 z vás, a vymyslela som pre vás giveaway. A s touto giveaway nechcem od vás nič, ako to býva väčšinou zvykom, že musíte dať nejaký like alebo niečo. Rozhodla som sa, že to urobím len tak pre vaše potešenie. Mám pre vás prichystané všelijaké darčeky, ktoré vám špeciálne nafotím. Bude to hlavne o tom, že chcela by som od vás vedieť jednu otázku a budete mi musieť na ňu zodpovedať. A tá otázka je, či ste zažili niečo v živote, čo si budete pamätať do konca života. No a mne akurát prišiel psík domov. Ahoj, Luka! Takže tu bude také spontánne video. Takže ešte raz vám zopakujem tú otázku, že či ste niekedy zažili v živote niečo, na čo nikdy nezabudnite. A budem veľmi rada, ak mi to budete posielať do komentárov a ja 3 z vás, poď Lovka dole, poď. 3 z vás, ktorých odpovede sa mi budú páčiť úplne najviac, odmením a vyberiem najlepší komentár, ktorý sa mi páčil. Budú tam aj maličkosti z môjho e-shopu skonzova.sk, tak ja verím a dúfam, že vás to poteší a veľmi vás pozdravujem. Ahojte. I'm kinda over getting told to throw my hands up in the air.